Toto je Spikey, je to pásový podvozok, je to v podstate hračka, ktorá sa dá kúpiť v hračkárstve a u nás sa dá použiť na riešenie rôznych diplomoviek. Je možné sa naň pripojiť cez Wi-Fi, má to Wi-Fi Access Point a má to vlastne ovládací program, ktorý sa dá vlastne nahradiť našim ovládacím programom a potom na ňom môžu študenti riešiť rôzne problémy, môžu sa tam napojiť rôzne senzory a takisto tento robot môže obchádzať rôzne prekážky. Je tu kamerka, ktorá sa dá využiť takisto na obchádzanie prekážok alebo na detekciu čiary a potom tento robot môže vlastne chodiť automaticky po čiare. Toto je robot do vnútorného prostredia, má diferenciálne riadenie podvozok, čiže ľavý pravý motor, obsahuje bohaté množstvo snímačov, ultrazvukové snímače, infračervené snímače, laserový diaľkomer, otočnú kamerovú hlavu. Má bohatý riadiaci systém pozostávajúci z 3 počítačov, pričom tá spodná úroveň riadi pohyb. Stredná úroveň sa stará o komunikáciu, s robotom je možné komunikovať pomocou Wi-Fi. Tá tretia úroveň sa stará o vizuálny systém, o spracovanie obrazu. Robot je určený predovšetkým na výskum metód lokalizácie a navigácie, čiže predovšetkým sa overujú metódy určenia polohy robota v prostredí, či už absolútne alebo relatívne, alebo metódy bezkolíznej reaktívnej navigácie alebo metódy globálnej navigácie. Spravili sme nášmu čiernemu robotu bludisko z krabíc a nehali sme ho vlastne prejsť týmto prostredím autonómne, pričom používal metódu Vector Field Histogram Plus. Táto metóda používa vlastne histogramy na to, aby sa robot rozhodol, ktorým smerom sa má pohybovať. Na základe laserového skenera si spraví mriežkovú mapu prostredia a z tej mriežkovej mapy si vytvorí histogramy. V primárnom histograme sú zohľadnené jednotlivé sektory, na ktoré je tá mriežková mapa rozdelená a postupne sa z toho primárneho spraví binárny histogram, kde sa rozpoznajú jednotlivé voľné priechody a ešte maskovaný histogram, kde sú zohľadnené aj dynamické a geometrické obmedzenia robota. Toto je naša platforma iRobot Create, ktorú využívame v učebnom procese aj na výskum. Vychádza vlastne z vysávaču iRobot Roomba s tým, že je programovateľná, prípadne ovládateľná na diaľku cez Bluetooth. Využíva sa na predmete mobilné robotické systémy, kde na nej študenti sa skúšajú algoritmy na riadenie, polohovanie, navigáciu a aby sa vlastne oboznámili s nejakou praktickou vecou z mobilnej robotiky. Ešte sa dá, samozrejme, my ju využívame na prezentáciu našeho oddelenia. Máme na to aplikáciu na roznášanie cukríkov. Robot sa dá ovládať automatickým režimom na základe nejakých automatických skriptov, prípadne nejakého algoritmu a ďalej tu máme telemetrické riadenie. Dá sa ovládať pomocou aplikácie, či už na nejaké šipky, prípadne na joystick. Po ľavej strane tej aplikácie vidno zobrazenie nejakých vnútorných stavov, čiže keď sa vyvolá nejaká akcia, tak sa zobrazí, že robot nabúral. Pri dvihnutie robota tiež zmení farbu na príslušných senzorov. Zobrazenie samozrejme stavu baterky, polohy, rýchlosti a samozrejme všetkých ostatných štandardných informácií, ktoré sú nutné pre operátora na to, aby dokázal robota bezpečne riadiť. Toto je mobilný robot, ktorý na základe spracovania obrazu z vizuálneho systému bude navigovaný tak, že sa mu položia kruhové značky do priestoru
a na základe dvoch farieb značiek, modrú, ktorú bude obchádzať zľava a červenú, ktorú bude obchádzať zprava, tak na základe týchto značiek musí prejsť trajektóriu, ktorá sa vyznačí týmito značkami. A robot sa postaví na začiatočnú pozíciu a po detekcii značiek vizuálnym systémom si vypočíta ich vzdialenosť na základe toho, že pozná reálny polomer značiek a z obrazu, ktorý nasníma, tak si vypočíta polomer rozpoznanej značky v obraze a tak určí vzdialenosť. Tu vidíme hexapod, pretože má 6 nôh. Každá noha obsahuje 3 veľmi kvalitné serva od firmy Dynamixel. Hexapod je riadený doskou, na ktorej sa nachádza procesor Atmel AVR. Robot vlastne slúži primárne na výskum. Chceme na ňo samozrejme zabudovať nejaké sofistikovanejšie riadenie. Chceme na ňo dať dosku, normálny počítač s procesorom Intel Atom, aby sme mohli realizovať sofistikovanejšie algoritmy. Plánujeme na ňo dať snímač, ktorý je pôvodne od firmy Microsoft, volá sa Kinect. Má obyčajnú kameru aj 3D kameru, čiže je veľmi vhodný na mapovanie priestoru. Plánujeme ho umiestniť priamo na tohto hexapoda. To bude taká otočná platforma, aby mohol ten snímač smerovať rôznymi smermi. Vyvinuli sme aj takú oklieštenú verziu, ktorá má menšiu váhu a menší objem. Je to vlastne to isté, len je to zbavené toho plastového obalu. Ako chceme hexapod využiť? Primárne využiť je samozrejme výskum. Reálne v nejakej praxi sa takéto niečo až tak použiť nedá, ale my chceme na tom hlavne sa učiť vyvíjať veci. Veľký problém v dnešnej dobe v robotike je autonómne správanie. Ovládať robotov pomocou joystickov je jednoduché, ale to, aby robot bol autonómny a správal sa samostatne, to je oveľa náročnejšie. Takže na takéto úlohy ho chceme použiť. Chceme, aby si vedel autonómne navigovať v nejakom priestore, aby vedel sa mapovať prostredie, v ktorom sa nachádza. Toto je termovízna kamera TEAM 160, je to novinka v oblasti merania teploty. Táto kamera meria teplotu bezdotykovo. Jej princíp funguje na spôsobe, že obsahuje v sebe nejaký infračervený snímač, ktorý sníma predmety, ktoré vyžarujú teplo, čiže meria nejakú emisiu tepla predmetov. Využitie v mobilnej robotike je asi také, že pomocou tejto kamery je možné detekovať osoby, ktoré je potreba zachraňovať pri nejakých katastrofických scenároch. Meria naozaj teplotu objektov v prostredí, zároveň vie získať z týchto záberov maximálnu minimálnu teplotu. Na základe toho sa dá zistiť, či sa naozaj v tom prostredí nachádzajú živé osoby. Na základe toho môže robot tieto živé osoby lokalizovať a môže pomôcť záchranárom rýchlejšie záchrane týchto osôb. Prípadne ďalšou nejakou aplikáciou by mohlo byť detekcia nejakých poškodených technológií, napríklad rúr, spárov a tak ďalej. Toto je jeden z najnovších GNSS príjimačov Leica 1200. V mobilnej robotike ju používame na lokalizáciu robotov, čiže na určenie absolútnej polohy robota na Zemi. Keďže je to GNSS príjimač, tak chytá predovšetkým signály z 3 satelitných systémov, pričom jediný je plne funkčný, všetci ho poznáte pod názvom GPS. Ďalší, ktorý sa práve rozbieha, je ruský GLONASS a v budúcnosti je pripravený Galileo. Tento GNSS príjimač je pripravený na všetky tieto 3 systémy. Pozostáva z výsuvnej antény, potom z nejakej vyhodnocovacej časti a vzadu má modem, kde sa spája s nejakými pozemnými stanicami, ktoré sú presne vymerané. Tento príjimač má zvýšenú presnosť merania, hlavne teda vďaka tomu, že vie porovnávať signály s tými pozemnými stanicami. Navyše vie prijímať 2 frekvencie z GPS, dokonca vyhodnocuje fázové merania. Jeho presnosť sa pohybuje teda až na niekoľko centimetrov. Z toho dôvodu ho používam v mobilnej robotike, pretože tie roboty sa pohybujú po chodníkoch, nie sú to ako autá, ktoré majú predsa väčšiu možnosť manevrovateľnosti. Tu vidíme Kinect, ktorý sa používa ako senzor v robotike.
Spomínali sme ho pri Hexapode, kde ho chceme používať ako snímač prostredia, snímač na tvorbu 3D map a podobne. A okrem tejto funkcionality sa dá používať aj na snímanie postav a konkrétne je možné vlastne detekovať gesta, ktoré postava ukazuje. Čiže človek nebude interagovať s robotom pomocou joysticku alebo klávesnice alebo myši, ale bude interagovať s robotom len pomocou vlastného tela a bezkontaktne. Lebo človek je tvor pohodlný a preto je výskum orientovaný aj týmto smerom. Charging our battery, and now we are full of energy. We are the robots. We are the robots. We are the robots. We are the robots. We're functioning automatic, and we are dancing mechanic. We are the robots. We are the robots. We are the robots. We are the robots. Я твой слуга, я твой работник. Я твой слуга, я твой работник. We are programmed just to do